Kaizen mení náš pohľad na zlepšovanie tým, že sa zameriava na neustály pokrok. Namiesto veľkých skokov sa sústredíme na malé, ale účinné kroky, ktoré vedú k trvalým výsledkom. Predstavte si, že malá zmena môže viesť k veľkým výsledkom. Ako je to možné? Kaizen, japonská filozofia zlepšovania, ukazuje, že drobné kroky môžu spôsobiť významné zmeny v našom živote a práci. Cyklus Plánuj, vykonaj, skontroluj, konaj, PDCA, je základným nástrojom Kaizenu. Tento iteratívny proces pomáha zabezpečiť, že zlepšenia sú udržateľné a efektívne. PDCA podporuje neustále zlepšovanie tým, že poskytuje štrukturovaný prístup k riešeniu problémov. Pomáha nám robiť rozhodnutia založené na údajoch a zabraňuje unáhleným krokom. Prvým krokom v cykle PDCA je plánovanie. Identifikujeme problém, stanovíme ciele a analyzujeme súčasné podmienky, aby sme vytvorili stratégiu pre zmenu. Analýza súčasných podmienok je kľúčová. Pomáha nám pochopiť, kde sa nachádzame a určiť, aké kroky sú potrebné na dosiahnutie našich cieľov. Vykonanie plánu v malom meradle je dôležité pre minimalizáciu rizík. Umožňuje nám kontrolované experimentovanie a testovanie účinnosti našich stratégií. Začiatok v malom nám dáva možnosť rýchlo reagovať na zmeny a prispôsobiť sa. Týmto spôsobom môžeme efektívne zlepšovať procesy bez veľkých strát. Kontrola je o meraní a vyhodnocovaní výsledkov. Porovnávame ich s očakávaniami, aby sme zistili, či zmena viedla k zlepšeniu. Údaje sú kľúčové pri rozhodovaní. Pomáhajú nám pochopiť, čo funguje a čo nie, a umožňujú nám robiť informované rozhodnutia. Úspešné zlepšenia by mali byť štandardizované a implementované vo väčšom meradle. Ak niečo nefunguje, cyklus PDCA nám umožňuje vylepšiť postup a začať znova. Opakovanie cyklu PDCA zabezpečuje trvalý pokrok. Neustále učenie a adaptácia sú základom pre dosiahnutie excelentnosti. Kaizen posilňuje postavenie zamestnancov a podporuje medziodborovú spoluprácu. Každý je povzbudzovaný, aby prispieval k zlepšeniu, čím sa zvyšuje efektívnosť a inovácie. Rešpekt a spoločná zodpovednosť sú kľúčové. Kaizen vytvára prostredie, kde sa zamestnanci cítia ocenení a motivovaní k účasti na riešení problémov. Kaizenovské podujatia, ako sú workshopy, podporujú intenzívnu spoluprácu. Tímy identifikujú neefektívnosti a rýchlo zavádzajú zmeny, čím sa zlepšuje morálka a šíria inovácie. Kaizen nie je len metóda zlepšovania. Je to filozofia neustáleho rastu, zodpovednosti a malých krokov, ktoré posúvajú jednotlivca aj celý tím vpred. Prijatím malých zmien môžeme dosiahnuť trvalo udržateľný pokrok. Kaizen transformuje pracoviská na dynamické prostredie neustáleho vzdelávania a inovácií. Naučili sme sa, ako malé zmeny vedú k veľkým výsledkom a ako cyklus PDCA podporuje neustále zlepšovanie. Tímová práca a angažovanosť sú kľúčové pre úspech. Prijatím Kaizenu môžete transformovať svoj život a prácu. Každý krok, nech je akokoľvek malý, prispieva k veľkým zmenám. Call to action. Začnite dnes s malými zmenami vo svojom živote. Pripojte sa k nám na ceste neustáleho zlepšovania a objavte silu Kaizenu.